Bojujete v práci či doma s nepochopením a točíte sa v konfliktoch? Chcete lepšie porozumieť sebe alebo ostatným? Tak práve pre vás sme vytvorili Komunikačnú akadémiu. Sériu celodenných workshopov od základky až po výšku. Na základke objavíte silu autenticity, budovania vzťahov a dôvery cez tréning hlbokého počúvania, coachingových techník, modelu 4 uší a radikálnej otvorenosti. Na strednej sa naučíte premeniť konflikty na príležitosti, zvládaním vlastných aj cudzích emócií, empatiou a asertívnym určením hraníc. A na výške čakajú na vás pokročilé techniky. Od zvládania manipulátorov cez NLP, nenásilnú komunikáciu až po vyjednávacie techniky z prostredia FBI. Účastníci najviac vyzdvihujú lektorku a jej osobný a zároveň odborný prístup a schopnosť udržať vašu plnú pozornosť 100% času. Využívame Kolbov cyklus učenia sa, preto je každý tréning interaktívny, zážitkový, plný hier, rolových hier, modelových situácií a aktivít. Trénujete reálne situácie, reflektujete vlastné reakcie a získavate okamžitú spätnú väzbu. Odchádzate s konkrétnymi nástrojmi, ktoré viete použiť hneď zajtra, v práci aj doma. Domov si odnesiete nielen kopec poznatkov, praktických skúseností, zážitkov, sebapoznávania, ale aj klientmi oceňované pracovné workbooky a vreckové ťaháky, s ktorými viete pracovať aj doma a ďalej tak rozvíjať získané zručnosti. Tak čo? Chcete viac sebavedomia, lepšie vzťahy a úspech postavený na efektívnej komunikácii? Pridajte sa do Komunikačnej akadémie. Môžete absolvovať ktorýkoľvek level alebo celú sériu za výhodnú zľavu. Rezervujte si svoje miesto už dnes. Viac informácií nájdete na linku nižšie